hodnota za mňa, ktorá sa nám nedostane skrz AI, aspoň v tom mojom vnímaní, je hodnota byť prítomný niekomu. Že my sme veľmi zvyknutí stále niečo robiť a chceme ľuďom slúžiť tým, že stále niečo robíme, natierame chlebičky, aby neboli hladní, ale naozaj byť tam s tým človekom, naozaj niekomu načúvať a nemať svoju agendu toho, že sa má niečo s ním stať, že on sa má zmeniť, alebo čo ja idem povedať. Tak za mňa toto je hodnota, ktorú nám AI dať nemôže. A zároveň, keď ja si to dám zase na tú svoju profesiu, toho transformatívneho coachingu, že vidím, že to je tá najväčšia hodnota, ktorú ja môžem dať ľuďom, že som skutočne prítomný im. A to v nich, metaforicky povedané, vyvoláva to, čo som vravel v tej prvej časti, že zrazu aj oni možno prestanú tak premýšľať nad tým svojim príbehom a začnú byť aj oni viacej prítomní. A v momente, keď sú oni prítomní, tak majú svoje vlastné nápady, svoje vlastné uvedomenia, prestávajú porovnávať koncepty, ale zrazu to, čo možno tu rozprávame, vidia sami pre seba. A konec koncov to je to jediné miesto, z ktorého tá skutočná odpoveď, taká, ktorá je potom aj žitá, nie ktorej verím, ale ktorá je žitá, naozaj môže prísť.